Volám sa Mária, pochádzam zo Slovenska a posledných 8 rokov žijem v Španielsku. Som študentkou magisterského štúdia klinickej psychológie a práve vykonávam svoju prax na klinike Sinus. Rozhodla som sa študovať psychológiu, pretože vždy ma fascinovali ľudia, ktorí sú odolní. Ľudia, ktorí sú schopní rozpoznať, že potrebujú pomoc, neboja sa o ňu požiadať a pracujú na svojom živote, pracujú na tom, aby boli lepší. Počas svojej profesionálnej kariéry som pracovala s veľkým množstvom ľudí. Od detí a adolescentov, cez ľudí, ktorí trpeli rôznymi drogovými závislostiami, až po ľudí, ktorí trpia rôznymi duševnými poruchami. Som presvedčená o tom, že každý jeden máme v sebe hlboký potenciál, ktorý pre rôzne okolnosti, s ktorými sa v živote stretávame, možno nebol objavený. Ale práve terapia je ten najlepší nástroj na to, aby sme ho sami v sebe objavili. Medzi terapeutom a klientom sa vytvára veľmi špecifický, unikátny vzťah, vďaka ktorému môžeme v sebe objaviť hlboké rany. A práve vďaka terapii môžeme tieto rany preskúmať, môžeme spoznať lepšie sami seba a môžeme vidieť, ako to, čo sme prežili, nás formuje tým, kým sme dnes. Bola by som veľmi rada, keby ste sa na túto úžasnú cestu vydali práve so mnou. Moje sedenia majú špeciálnu cenu 45 € a vždy budú pod supervíziou skúseného klinického psychológa.